Oj, o! Ty nemáš rande s Danicou? Nie. Prečo by som mal? Veď sme dohodnutí, že ideme tetovať, nie? To tak ona si myslí, že si jej tú SMS-ku poslal ty, tak išla na to stretnutie. No to kde zobrala, prosím ťa? Veď si sa aj pred celou školou zastal, tak... Nie, len prišlo ľúto, to je celé. Veď ja som jej hovorila, že to musel poslať nejaký lúzer. Ale mohli by ste sa už aj odobriť, nie? No tak to určite nie. U mňa ona skončila. Okej. Okay. Mňa sa o nej hlavne nechce baviť. Mám ju na háku. Jediný, kto ma zaujíma, si ty. A koľko máme dneska času? Kedy príde mamina s tým novým kamarátom? Oni odišli do Blavy. Aha, takže nás nikto nebude rušiť? No jasné, môžeme tetovať kľudne. Ja by som mal lepší nápad. Čo je? Buď budeme teda tetovať, alebo choď preč. Prečo? Čo ti je? Ja s nikým nebudem spať iba tak. Jak iba tak? No, musel by si sa viac snažiť proste. OK, tak budem. A to tetovanie? Asi inokedy. Ahoj.